27. Vítajte, dobrý deň. Teraz sa už nemusím pýtať, že kto je iniciatívnejší, lebo je to úplne jasné. Ako to bolo s vami? Vy ste sa zoznámili kedy a za akých okolností? Zoznámili sme sa presne 7. júna 1996. Pamätáte si to? Pamätáme si to presne, lebo v ten osudný deň som sa rozhodla, že pôjdem prvýkrát v živote stopom domov zo strednej školy v Turčianskych Tepliciach a nazbierala som nejakú tú odvahu, postavila som sa na cestu a vlastne prvé a jediné auto, ktoré zastalo, tak v ňom sedel Jarko. A stretli ste úspešného, bohatého a ženatého podnikateľa. Áno. Áno, ale v tej chvíli, keď vlastne zastavil, tak absolútne mi ani vlastne nenapadlo, že aký to bude mať náš vzťah, priebeh a vlastne ako to skončí. Pre mňa to bol seriózne vyzerajúci pán, ktorý mal dobrú vôľu a zastavil dvom možno úboho vyzerajúcim študentkám s husliami v rukách a vlastne zastavil, že nás zoberie na cestu. Vy máte aký z toho pocit? Akú spomienku vy máte? Takúto tiež? Takú peknú? Farebnú? Samozrejme, že to bola veľmi, alebo je to samozrejme veľmi príjemný okamžik a je to taký osudový okamžik samozrejme. V tom, každý si to vie vypočítať, v tom období ja som možno nemal taký harmonický vzťah už a tiež to smerovalo k nejakému koncu a uvažoval som tak nad životom a považoval som ten život v podstate za prežitý. A Mali ste karty v aute? Aj vy ste si vyložili? Nie, nemal som karty a teraz zrazu som stretol a zobral stopárky a keď sme dorazili na miesto, som sa pýtal, či môžem pozvať na večeru. Dostal som súhlasné stanovisko, stretli sme sa na večere a ja som zrazu zistil, že ten život není prežitý, že ešte je ďaleko do toho, aby som nejakým spôsobom aj tie svoje citové veci ukončoval a úplne nastala taká úplne nová, veľmi krásna etapa života. Vidíte to na vás? Ďakujem. A čo na to žena povedala? No tak samozrejme, že každý si vie predstaviť reakciu vtedajšej manželky a chvíľu trvalo, kým ten vzťah bol taký zákulisný a tak, ale ja mám vo zvyku hovoriť veci na rovinu a keď som dostal otázku na rovinu, tak som na rovinu povedal, že áno, je to takto, mám rád inú a ten pôvodný vzťah sa končí. Ako reagovali ľudia na to? Tak tá reakcia toho okolia z začiatku samozrejme bola negatívna. Ste to priamo cítili, tie negatívne reakcie? Áno, samozrejme, cítil som nejaké také nedobrý vzťah, naštrbili sa ktoré vzťahy s priateľmi a tak, ale ja som vždycky povedal, treba počkať, to je ako jazda autom do zátačky, treba počkať, čo za tou zátačkou bude a on často vyrieši a dneska ja si myslím, že každý nám závidí ten vzťah, každý nám závidí našu svadbu, každý nám závidí to, ako spolu vlastne už skoro 10 rokov sme a tí priatelia zmenili ten názor a dneska myslím, že nemáme absolútne žiadny problém s okolím. Naopak, každý nám praje a závidí v tom dobrom slova zmysle. Pán doktor, tuto je... Tuto je raz taký vekový rozdiel ako medzi Slováčkovcami. A tam už teda tie problémy zrejme aj číhajú. Ako by sa to dalo ošetriť, aby neboli? Skôr je tam, ja si myslím, že v takýchto situáciách, čo môže byť, ja neviem, či to potvrdia, nepotvrdia hostia, môže byť to, že už nie je jednoduché pri takomto vekovom rozdiele ujednotiť sa treba na hodnotovom systéme. Každý už má svoje vlastné predstavy a keď sa toto podarí, vidím, že kývete hlavou, tak si myslím, že potom ten vzťah môže byť pevný, bezpečný a že je málo ohroziteľný zvonku, že ten vekový rozdiel tam nemusí hrať rolu. Hoci sa môžu objavovať otázky, kde si, čo bude o pár rokov. A tie otázky sa asi objavujú pochopiteľne a súvisia so životom.
Ale keď si myslím, keď sa tam vie, ten hodnotový systém, keď je vyrovnaný, keď vieme, čo chceme, vieme, o čom ten vzťah je, tak si myslím, že ten vekový rozdiel hrať rolu nemusí. Neriešime to tak, že by sme si sadli a rozprávali sa, tak poďme teraz diskutovať o tom, čo bude o 5, o 10 rokov. Samozrejme, že s tým rátame, s tou predstavou o nejakej budúcnosti žijeme, ale by som povedala, že ja beriem Jarka takého, aký je, aj aký bude a nemôžem predpovedať nejakú ani veľmi pozitívnu, ani veľmi negatívnu budúcnosť, ale beriem ten vzťah so všetkým, čo je aj čo príde. Mňa najviac trápi to, že keď sa naša dcera alebo syn vráti z diskotéky ráno o 4:00, takže mňa to už vôbec nebude rozšlo, ja to už nebudem počuť takmer.